Takže úloha 4. Na karte Opatrný nákup si zapni rýchly filter a postupne usporiadaj zostupne a vzostupne výšku nákupov v jednotlivých obchodoch. Čiže poďme na to. Mám tu opatrný nákup. Treba zapnúť rýchly filter. To sa robí tak, že označíte si hlavičky, tabulky a kliknete na tento lievik, ktorý sa volá rýchly filter. Naskočia vám tam takéto šipôčky, pomocou ktorých môžete teraz usporiadavať jednotlivé stĺpce tabulky. Čiže keď chcem zoradiť zostupne, tak vidíte, že mám najmenšiu tu, najväčšiu tu. Hej. Keď chcem tieto zoradiť od najväčšej po najmenšiu, tak si kliknem a mám zoradené. Keď chcem túto, tak len túto treba dávať pozor, lebo mi to berie aj to, čo nechcem. Čiže skúsim si to vrátiť naspäť. A ak sa mi to podarí, ešte, a stačí. Teraz skúsim takto a skúsim zapnúť ten filter, či to zafunguje. Tak nie je to úplne to isté. Viem to vyriešiť, ale nie takto domov, vrátiť naspäť. Viem to vyriešiť veľmi jednoducho, takže označím si túto časť, dám Ctrl X, vystrihnem to a prilepím si to povedzme sem. A teraz trošku sa mi rozbilo orámovanie, nevadí, to ľahko opravíme, tak ešte tu. A teraz by to malo fungovať. Čiže zoraďujem zostupne všetky stĺpce. Ďalšia vec, funguje aj vlastné zoradenie, kde si opäť môžem dať, že chcem zoraďovať najskôr podľa obchodu číslo 1, pridať si, že potom podľa 2, 3 a tak ďalej. Čiže vytvorím si aj takéto vlastné zoraďovanie. Potom tu mám nejaké možnosti rozlišovať veľké, malé písmená a tak ďalej, keby som zoraďoval texty. Dobre, ešte by tu mala byť taká možnosť, že v niektorých tabulkových editoroch, že vám dá iba prvých 10 hodnôt napríklad a tak ďalej. Tunak je ešte okrem toho, a tunak je, že prvých 10 hodnôt nad priemerom, že môžem si vybrať len všetky také, ktoré sú väčšie ako priemer. Čiže priemerný denný nákup mám teraz 20, či priemerný jednotlivý nemám. Škoda. Keby som mal priemerný jednotlivý, tak by sme to tam videli. A teraz vidím, že mám všetky, ktoré sú väčšie ako nejaká hodnota priemerná, tak mi to zobrazí tu na tomto stĺpci. Keď to chcem zrušiť, môžem dať všetky, čo sú menšie ako priemer. Mi to zase zobrazí inak. Hej.
môžem dať všetky, čo sú v nejakom rozmedzi, povedzme, že medzi 2 a 3, čiže musia byť medzi 2 a 3. No, také tam asi nie sú. Zrušme si dokeľu, a prečo nám to nejde zrušiť? Vymazať filter, tak, keď dáme vymazať filter, tak sa to zruší, čiže medzi, skúsme dať, že medzi 4 a 5. Číslo, čiže medzi 4 a 5. OK, čiže mám tu dve hodnoty, ktoré splňajú tu tie možnosti. Zase keď to chcem zrušiť, tak dám túto možnosť. Mám to naspäť. Napríklad by ma mohlo zaujímať, že aké boli v stredu hodnoty, čiže môžem si dať filter textu rovná sa streda, ale ešte lepšie je, keď si dám, že začína na CTR, by som to celé nemusel písať, a mám, aké boli hodnoty v stredu. Dobre, čiže toto je asi všetko, potom tam máte ešte nejaké úlohy, ktoré na základe už týchto úloh, ktoré sme si robili spolu, by ste mali zvládnuť sami vyriešiť. Takže teším sa na vaše súbory, ktoré mi pošlete.